si predstavíme jeden perfektný príklad toho, ako môže na slovenských univerzitách fungovať transfer technológií do podnikateľskej sféry. Budeme sa pohybovať v oblasti pokročilých technológií v zdravotníctve s docentkou na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, Miroslavou Rabajdovou. Pekný deň prajem. Vy dajte, v našom podcaste. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No vy okrem toho, že pôsobíte na UPJŠ, a, tak máte za sebou aj také celkom zaujímavé profesné pobyty, napríklad v Prahe na Oxforde. A, môžete povedať, že tieto pobyty prispeli nejakým spôsobom k vášmu kariérnemu smerovaniu a neskôr dokonca aj k založeniu startupu softvora Biomaj, o ktorom sa o chvíľu budeme rozprávať. Zahraničné vedecko-výskumné pobyty v plnej miere prispeli k môjmu kariérnemu rastu na vedecko-výskumnom pobyte zistíte, ako ste schopní obstať v konkurencii a uvedomíte si, že aj negatívny výsledok, ktorý neočakávate na ceste overovania hypotézy, je rovnako dôležitý a v podstate významnou mierou vás posúva na ceste bádania a samozrejme, že vás môže nasmerovať trošku či úplne iným smerom, ktorý ale môže byť ten správny pre vás ďalší vývoj alebo výskum. Rovnako som sa naučila, že veda, ak ju chcete robiť so všetkým zápalom a vervou, nepozná pracovný čas a ani víkendy a akademická pôda v podstate nemá limitácie a to myslím v tom najlepšom o, slova zmysle, Jasne. nie v negatívnom, lebo akademická pôda a veda poskytuje slobodu myslenia a samozrejme priestor pre realizáciu nápadov. Cesta k založeniu startupu nebola priama, skôr bola taká kľukatá. Ja pôsobím na lekárskej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafarika v Košiciach na ústave lekárskej a klinickej biochémie, kde sa jedna z oblastí vedeckého výskumu venuje aj štúdiu zmien patologických procesov ženského reprodukčného systému na molekulovej úrovni. A náš záujem sa konkrétne sústreďuje predovšetkým na štúdium zapalových procesov, napríklad endometriózy, na neplodnosť, ale aj štúdium rakoviny maternice. Uh, uh, uh. A v rámci tejto vedecko-výskumnej činnosti boli izolované a následne sekvenované nukleové kyseliny z rôznych zdrojov biologického materiálu, ako je krv alebo kultivačné médium. A čas experimentov, ktorá vyžadovala infraštruktúru, ktorou sme nedisponovali na lekárskej fakulte, tak bola realizovaná v spolupráci s Stredoeurópskym technologickým inštitútom v Brne a prírodovedeckou fakultou Univerzity Komenského v Bratislave. To je taký ten dlhý úvod, ale ja ju sa dostanem v podstate. Množstvo tých získaných dát e, vlastne nebolo možné riešiť jednoduchými štatistickými e, metódami, ktoré rutine používame v akademickom prostredí. No a my sme si uvedomili tú nevyhnutnosť profesionálneho bioinformatického prístupu pri spracovaní nameraných dát, a v tomto smere sme mali, dovolím si povedať, aj značnú dávku šťastia a svoju úlohu zohrala aj náhoda, ktorá ale práve je pripraveným. A podarilo sa nám osloviť skvelého e, informatika, ktorý bol otvorený novým poznatkom a nápadom a bol ochotný vlastne rozšíriť svoje poznatky, predovšetkým o poznatky o molekulových kyselinách, o génoch a molekulárnej biológii ako celku. A a vlastne týmto skvelým informatikom bol Marek Kloc, ktorý bol ochotný aj nad rámec svojho pracovného času venovať sa vedecko výskumnej spolupráci s našim ústavom v oblasti využitia umelej inteligencie a nástrojov strojového učenia pri identifikácii biomarkerov určujúcich kvalitu embria v procese umelého oplodnenia. Mm -hmm. No a, a stal sa z neho minimálne, aspoň v našom takom akademickom e, priestore, skvelý bioinformatik, ktorý nás posúval ďalej. A, a v rámci toho nášho spoločného vedecko-výskumného bádania a spolupráce sme identifikovali a charakterizovali molekuly dôležité pre kvalitu embria v procese umelého oplodnenia aj za výraznej podpory týchto bioinformatických nástrojov a následne boli tieto molekuly patentované a spomínané riešenie získalo cenu Inovácia Slovenska v roku 2021. No a obrovským prínosom tejto spolupráce však bola aj skutočnosť, že sme si sadli ľudsky s Marekom a následne padla myšlienka možného založenia startupu, ktorý by sa zaoberal využitím bioinformatických nástrojov pri klinicko-biochemickej diagnostike rôznych typov ochorení, čo by výraznou mierou mohlo vlastne posunúť súčasné hranice toho personalizovaného prístupu k pacientom a mohlo by byť základom aj pre personalizovanú diagnostiku, o ktorej sa v súčasnosti veľa hovorí, možno viac hovorí, ako sa reálne robí. Uh -huh, uh -huh. To je perfektné, takže vlastne spojenie, ktoré na prvý pohľad akoby možno, že by nedávalo zmysel, a nakoniec je zde z toho perfektná spolupráca a možno, že podnikateľská inovatívna myšlienka. Teda ako sme spomínali, tak vlastne Savtra Biomaj je startup, ktorý ste založili spolu s informatikom, pôvodne informatikom Marekom Kľocom. A samozrejme budeme preberať, vy ste už naznačovali, o čom to je a skôr nech, než sa hlbšie ponoríme na fokus tohto, tohto startupu, tak povedzte nám pre inšpiráciu, ako funguje vlastne zakladanie startupov, a neskôr aj spin na Univerzite Pavla Josefa Šafaríka. Že ako sú vysporiadané nejaké vlastnícke podiely, možno, že ak viete aspoň mierne načrtnúť a do akej miery vás vlastne Univerzita v tomto podnikaní podporuje ak sa to dá tak nejak všeobecne povedať, pretože možno, že je to individuálne a univerzita to nemá zapracované v nejakých manuáloch, to neviem. Uh -huh. Ďakujem za otázku. Tak pri tvorbe startupu Musím konštatovať, že sme mali veľkú podporu tak zo strany prednostky Ústavu lekárskej a klinickej biochemie profesorky Marii Marekovej a rovnako zo strany vedenia Lekárskej fakulty i celej univerzity. A vznik startupu sprocesoval Technologický inovačný park Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. Čiže vy tam máte vlastne dedikované pracovisko práve ktoré rieši takéto nejaké veci hej, v súvislosti s prenikaním transferu už do, už do podnikateľského prostredia. Tak, technologický inovačný park nielen rieši ako keby smernice k založeniu startupov a vedie nás celým tým procesom, ale rovnako aj má na starosti transfer technológií do praxe. Pokiaľ mám správne mhm. informácie, vlastne my sme... Startup vznikal v rámci smernice, ktorá je ktorá bola vlastne tvorená o, pracovníkmi typu, o, samozrejme aj v rámci toho, že Univerzita Pavla Jozefa Šaferika má podiel v startupe. A o, my sme vlastne uzavreli rámcovú zmluvu o spolupráci s Univerzitou Pavla Jozefa Šafarika v Košiciach. Rovnako sme uzavreli zmluvu o poskytnutí infraštruktúry v rámci voľných kapacít lekárskej fakulty. Mm -hmm. A tento proces trval od novembra 2021, kedy, bola, kedy bol oficiálne založený startup, do augusta 2022 tohto roku. My sa v podstate asi učíme navzájom, lebo kultúra vzniku startupov je celosvetovo už známa a, a rutina v... Asi záleží od krajiny, je to iné zakladať startup na univerzite v Estonsku a iné na Slovensku, ale nemôžeme sa stiažovať, univerzita nám bola prínosná. Áno, no nejako to musíme na tom Slovensku teda rozbehnúť, to je pravda. Práve preto som sa aj pýtal, lebo je tu zaujímavá téma a viem, že to ešte nie je úplne zainkorporované na našich univerzitách. Tak snažíme sa. Ja verím, že to v budúcnosti bude také dynamickejšie a, a každý sa učí. Takže, ale ja nemôžem, nemôžeme sa stiažovať v rámci Saftra Biomare. Dobre, ja sa opýtam teda priamo už na váš startup. Ten sa sústredí na personalizovanú diagnostiku, vy ste už aj spomínali nejaké termíny, ktoré ja neviem zopakovať. Je to samozrejme dané tým, že pochádzate z prostredia humanitných vied a z technických prostredí. Čo všetko znamená personalizovaná diagnostika? Čo je všetko za tým, čo to znamená? Personalizovaná diagnostika je diagnostika šitá na mieru v spoločnosti Biomaj vlastne môžeme používať umelú inteligenciu vo, vo, viacerých oblastiach tak pre klasickú analýzu dát získaných molekulovými metódami, napríklad metodami štúdia nukleových kyselín, ako je napríklad sekvenovanie, ale aj klasickými klinicko-biochemickými metodami alebo inými laboratórnymi postupmi, ako aj spracovaním telemetrických dát získaných mobilnými zariadeniami napríklad telefonom, čiže mm, telefón, hodinky. Tak, presne Čiže to je budúcnosť, tie, hej. Také tie inteligentné pomôcky. Ja sa veľmi teším, pretože ja tie hodinky s obľubou používam a a nejak si sľubujem od toho, že si pridám na kvalite zdravia tým, že už už od tohto času zbieram nejakým spôsobom dáta, aspoň tie, ktoré sú dostupné, ktoré tie hodinky vedia zbierať. Myslím, že to prispieje potom ku kvalite starostlivosti o minimálne to moje zdravie v budúcnosti, čiže hádam sa nemýlim. Určite áno, nemýlite sa. <laughs> A to je tá jedna taká tá oblasť, ktorej, ktorej sa chceme o, venovať, hoci v podstate naše mobilné zariadenia sú schopné v súčasnosti merať, možno zajtra sa to už zmení, to číslo viac ako 40 funkcií, ktoré súvisia či už priamo alebo nepriamo s tými bioorganickými zmenami, uh -huh. odohrávajúcimi sa v tele, alebo aj v súvislosti s tými behavoriálnymi stimulami z prostredia, napríklad mobilné zariadenie dokáže kvantifikovať hluk, v ktorom sa organizmus nachádza, ak máte nejakú predispozíciu k neurologickému ochoreniu alebo k nejakej psychiatrickej poruche, ktorá reaguje na tento hluk, tak telefon po prekročení určitej kritickej hranice vás môže upozorniť, aby ste eliminovali tento negatívny stimul alebo opustili to prostredie. Tak, tomuto sa venujú početné vedecké výskumy e, celosvetovo. Aj napríklad iné rôzne typy neurologických ochorení sú spojené s prejavmi, ktoré nie sú pacientom rozpoznateľné, alebo on sám nevie, že, že tento úkon robí, ale lebo sú v tzv. skrytej alebo latentnej forme ešte to ochorenie. Uh -huh. Avšak tieto prejavy sú merateľné mobilným zariadením a následne tieto merania napríklad môžu napomôcť lekárovi zaradiť toho pacienta do, do skupiny. E, ktorá bude častejšie sledovaná alebo im bude indikovaná liečba ešte pred rozvinutím samotného ochorenia. A v ideálnom prípade by sme mohli vytvoriť takú samodiagnostiku alebo prediktívny self-monitoring, lebo v podstate mobil má snáď každý v prípade vybraných ochorení. Čiže, čiže toto je taká tá jedna oblasť, ktorej sa priamo venujeme v startupe ako v rámci aplikovaného výskumu. No a, a, druhá, taká tá veľká oblasť je to, že umelá inteligencia a nástroje strojového učenia vlastne pomáhajú pri kvantifikácii tzv. veľkých dát alebo omix dát, ktoré získavame laboratórnymi analýzami. A všetci sa snažíme, a myslím to teraz čo najširšie, vlastne celosvetovo hľadať molekuly, ktoré by splňali atribút ideálneho biomarkeru pre akékoľvek konkrétne ochorenie vlastne pomocou nejakej špecifickej diagnostickej pipeliny alebo nejakého postupu. Uh -huh. A Ešte budem... si môžeme, prepáčte, povedať, uh -huh. čo, je, čo je to ten biomarker? Áno, tak, presne tak. Čiže čo by mal splňať ten ideálny biomarker alebo tá molekula, ktorá nám dá nejakú informáciu, o, či to ochorenie bude alebo nebude prítomné u toho pacienta, tak akože pre krátko z času asi nie je e, možné vymenovať všetko, preto to hľadanie trvá tak dlho a tých ochorení je tak veľa, ale keď vyberiem napríklad, e, tak biomarker by mal byť produkovaný e, iba bunkami patologického procesu alebo ako odpoved na ich funkciu, čo už v súčasnosti vieme, že určité biomarkery sú produkované aj v zdravom tkanive, čiže musíme pozerať na na rôzne prostredie. Ja možno budem vyzerať mm. tak trošku hlúpo, ale mňa zaujímalo, že čo, čo to slovo znamená, ten biomarker, čo to je. Je to, je to molekula, ktorá nám dá nejakú takú signifikantnú informáciu, že ano. ak táto molekula je prítomná, tak tento, v tomto organizme sa deje niečo zlé alebo je tam nejaký patologický proces. No a... Nejaká zlomová značka alebo niečo tak. také. A my sme došli v minulosti, to presne bolo o tom, že je to jedna zlomová značka. V súčasnosti už, už prichádzame k tej myšlienke, nie že v súčasnosti už, už aj v blízkej minulosti, že tá jedna značka nestačí ako príde pacient a povie, že, že lekár povie, hladinu, glukózia, na meráme hladinu glukózy a na základe toho vyprofilujeme, či máte alebo nemáte diabetes. Áno. Tak to áno, v klinickej biochemickej praxi toto funguje. Máme veľké množstvo biomarkerov, ktoré nám môžu poskytnúť priamu tú informáciu, ale máme veľké množstvo ochorení, na ktoré ten jeden biomarker nestačí. Čiže už sme sa ponorili do takého množstva analýz, že, že tie sekvenačné NGS analýzy nám poskytujú veľké množstvo dát. Bavíme sa o 100 tisícoch molekúl a my ich nevieme spracovať. A vlastne tu sme pochopili, že ten bioinformatický prístup spracovania veľkého množstva dát bude prínosný. Čiže tá umelá inteligencia nám napomáha analyzovať, ktoré molekuly sú dôležité, aká je dôležitosť tých molekúl voči prejavu toho ochorenia alebo diagnostike a v akom pomere alebo diagnostickom skore by tieto molekuly sa mali vyskytovať u pacienta. Čiže už sme v tom, v tom inom leveli ako keby hľadania tých potenciálnych biomarkerov a, a molekúl. Takže asi to, ale či ten náš potenciálny biomarker identifikovaný, lebo my vlastne charakterizujeme ich dôležitosť v tej diferenciálnej diagnostike. Či to budú aj biomarktéri, ktoré budú priamo využiteľné v tej diagnostickej praxi u toho lekára, tak to ukáže až následná klinická štúdia. A, a to zase trvá ďalší čas, lebo mm -hmm. je to ďalší level. No nepochybne vlastne to spracovanie big data alebo veľkých dát v medicíne a využitie umelej inteligencie je... Nechcem povedať, že jediná cesta, ale je to budúcnosť. A vy teda tým, že spracúvate tieto údaje, hej, ak som to správne pochopil, z mobilov, z hodiniek, odkiaľkoľvek, sú rôzne zariadenia, ktoré robia zber takýchto dát. Z ale, áno, uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. A, ale vy pravdepodobne nespracúvate nejakú širokú škálu, ale sústredíte sa skôr iba na nejaký úzky profil. Je to tak? Alebo som to pochopil skôr, Opačne, že vy viete spracovať čokoľvek, alebo chcete spracovať čokoľvek. <laughs> Takto, našim zákazníkom alebo uh, môže byť ktokoľvek, nejaká vedecká skupina či lekár, ktorý by chcel uh, na základe analýzy dát vytvoriť nejaký prototyp mobilnej aplikácie, mm -hmm. alebo uh, by chcel identifikovať a bioinformaticky spracovať potenciálne biomarkery. My sa v v Saftre Biomaj sústredujeme na analýzu telemetrických údajov. Mm. To je taká jedna veľká časť. A druhá vec je spracovanie tých bioinformatických dát. To znamená dát z klinicko-biochemických analýz, dát z molekulových analýz, čiže z toho NGS sekvenovania, z mikroere a ďalších. Ale to, s, čím, s akým caseom príde ten vedec, je pre nás v podstate... Čiže vy to vlastne viete robiť, ale na základe toho, a nazvem to tak, aká bude zákazka, tak vlastne takým smerom sa budete uberať. Tak tá e? naša diagnostická pipeline, alebo to, to bioinformatické spracovanie dát, ktoré my sme využili pri in vitrofertilizácii pre, pre tú potenciálnu identifikáciu biomarkerov, sme zistili, že vie fungovať aj na inom... Na, na inom množstve dát alebo na dátach, ktoré uh, vedia charakterizovať a diagnostikovať aj iné ochorenie. Samozrejme, je to individuálne, s čím príde ten konkrétny vedec alebo vedecko-výskumná skupina, ale sústredujeme sa na tú bioinformatickú diagnostickú pipeline a na tie telemetrické spracovanie. Potom umelá inteligencia dokáže spracovať aj tie uh, zobrazovacie dáta alebo snímky. Uh, sme v štádiu rokovania, či budeme aj toto ďalej robiť, mm -hmm. takže kvôli tomu ešte... Jasné. Ja som sa totiž na to pýtal kvôli tomu, lebo ste v úvode spomínali nejaké predikcie vývoja embryí a tak, tak som mal pocit, že sa chcete sústrediť len na nejakú určitú oblasť. No, tá, tá in vitro fertilizačná oblasť nám ukázala, že my vieme spolupracovať a, a že si sedíme aj ľudsky, ale... V podstate patent vlastní univerzita ako Univerzita Pavla Jozefa Šafarika, tak aj Masaryková Univerzita v Brne a Univerzita Komenského. Uh -huh. Takže v oblasti z hľadiska in vitrofertilizačného procesu my pokračujeme z hľadiska výskumu v rámci Ústavu lekárskej a klinickej biochémie. Avšak priamo v startupe uh, sa tejto oblasti uh, nevenujeme. My Dobre. sme si uh -huh. zistili, že sme schopní vytvoriť túto diagnostickú pipeline, ktorá sa dá použiť aj na dáta z iných uh, odvetví klinickej medicíny. Uh -huh. Čiže to je taký akoby use case na tak. odštartovanie ďalej a, a vlastne vy dokážete, dá sa povedať, v úvodzovkách čokoľvek spracovať. Tak, snažíme sa, ale v súčasnosti vlastne sa sústredujeme priamo na ten aplikovaný výskum z hľadiska spracovania tých telemetrických dát. Mm -hmm. Nechcela by som byť konkrétna, lebo je to v štádiu No výskuma, v rámci tohto, no, ale... jasne. Tak. Mm -hmm. Dobre, dobre. Čiže a sústredíte sa na nejaký konkrétny typ zákazníka teda? Alebo je to také, že, neviem, fokusujete sa na nejaký konkrétny typ? Lebo mm -hmm. asi dáva zmysel mať takúto predstavu ideálneho zákazníka, a, a za tým si ísť a za tým mm -hmm. sa snažiť možnože viac ako pri ostatných typoch zákazníkov? Mm -hmm. Alebo je toto možnože nejaký, nejaké odvetvie, pri ktorom sa to úplne nehodí? O, určite k nám nemôže, nie, že nemôže, každý môže prísť my budeme radi a, a prediskutujeme vlastne tú personalizovanú diagnostiku, alebo sa budeme snažiť vlastne nájsť riešenie. O, s kýmkoľvek, ale nemôže k nám prísť pacient ako taký a povedať no tak ma proste teraz v rámci personalizovanej diagnostiky zanalizujte, lebo, lebo takto nie sme my zameraní. Ano. Čiže ak je nejaký vedec, ktorý vie, aký use case chce robiť, alebo o, príde nejaký lekár, ktorý robí výskum z hľadiska kardiológie alebo z hľadiska neurologických ochorení alebo onkologických ochorení a zistilo, že je schopný odoberať biologický materiál, ktorý následne spracováva, alebo my ho budeme spracovávať tými molekulovými analýzami, mm -hmm. napríklad NGS-sekvenovaním alebo iným využitím molekulových analýz a vieme získať tzv. tie veľké dáta, tak to sú tí presní zákazníci, ktorí, ktorí sú pre nás určení. Alebo prídu, príde vedec, ktorý povie, ja som si osekvenoval svoje vzorky, avšak nie je v mojej sile bioinformaticky ich spracovať alebo vyextrahovať tú informáciu, ktorá, ktorú by som z nej chcel získať. Mm -hmm. Viete mi s tým pomôcť? Tak presne na. No. Čiže vy potrebujete akoby nejaký feed, ktorý, ktorým naplníte to tú, tú svoje know-how a tak. vy to potom zhodnotíte a viete to spracovať. Mm -hmm. tak. Čiže nie je, to, nie je to primárne učené pre nejakého koncového užívateľa, skôr taký ten business to business tak. model asi. Ako keby sme vedeli pomáhať tým vedecko-výskumným pracovníkom zvyšovať to ich TRL, TRL stupeň, alebo ako keby stupeň tej technologickej pripravenosti. Áno. Dobre, dobre, dobre. Tak teraz mám oveľa lepšiu predstavu. Mm -hmm. Čiže a momentálne ste v akom štádiu vývoja? Vy už viete vlastne fungovať priamo komerčne, že viete ísť priamo na trh alebo ešte potrebujete niečo doľadiť. Z hľadiska poskytnutia služieb, to znamená tej bioinformatického spracovania o, veľkých dát, tak tam sme v podstate už na trhu a tie služby začíname ponúkať, takže ktokoľvek príde, tak sme schopní spracovávať o, jeho o, bioinformatické dáta. A z hľadiska toho výskumu aplikovaného vývoja, kam sa aj my zameriavame a, a robíme si vlastné use cases pri, pri tej telemetrickej analýze dát, tak tam sme v štádiu vývoja. No o témach dátovej analytiky v zdravotníctve v podstate budete hovoriť, alebo možno, že v čase vypočutia podcastu už ste aj hovorili na Slovakia Techu na konferencii v Košiciach. Dajte nám takú malú ochutnávku toho, na čo sa môžeme počas vašej prednášky tešiť a čo sa dozvieme v prípade, že si vašu prednášku možno aj pustíme niekde na stránke Slovakia Techu. Určite áno, ďakujem za otázku. V prvom rade by som chcela podotknúť, že ja nie som bioinformatik ani počítačový vedec a že všetky tie moje znalosti v oblasti využitia umelej inteligencie a nástrojov strojového učenia v biomedicíne sú na úrovni takého toho erudovaného nadšenca. A čo však by bolo asi dobre povedať je to, že umelá inteligencia je často inšpirovaná fungovaním ľudského mozgu, ale komplexnosťou sa mu však tak skoro nevyrovná, v čom je... Ale výnimočná je to, že aplikovaním tých vybraných technik na výkonných počítačoch vie byť oveľa rýchlejšia a hlavne použiteľnejšia v prípadoch, s ktorými sa evolučné ľudstvo nestretlo. Respektíve ten samotný človek je ovplyvnený vonkajšími faktormi, napríklad keď lekár prezerá nejaký MR záznam alebo záznam pozitronovej emisnej tomografie, tak ráno je oveľa výkonnejší pri identifikácii nejakých anomálií a popoludne však kvôli únave môže ľahko niečo prehľadnúť. Mm -hmm. Takže umelá inteligencia vykoná rovnakú činnosť ako lekár bez vplyvu možnej únavy kedykoľvek a za akýchkoľvek podmienok, no ak má zdroj energie, čiže elektrický prúd. Takže, takže, to je taká tá priama aplikácia napríklad využitia umelej inteligencie v biomedicíne. A, a napríklad dôležitou skutočnosťou je aj to, že umelá inteligencia sa rýchlo učí. A zákonným princípom e, pre nás ľudí dobre známym je učiť sa z minulosti. Uh -huh, uh -huh. Tak, či, použiť, či poučiť sa z vlastných chýb. A e, to znamená, že aj umelá inteligencia sa vlastne učí z historických dát. V čom ale prekonáva nás ľudí je skutočnosť, že je možné skombinovať viaceré umelé inteligencie do jednej superinteligencie. A Znovu, ak si uvedieme príklad, tak jeden lekár získa za svoju odbornú kariéru určité skúsenosti, ktoré sú závislé na tých konkrétnych príkladoch, s ktorými sa počas svojej praxe stretol. A iný lekár na inom konci sveta získal tiež skúsenosti, ktoré presne odrážajú jeho odbornú skúsenosť, uh -huh, uh -huh. ale spojiť ich je prakticky nemožné. Už keby sme chceli porovnávať skúsenosti lekárov z Košíc z ambulancie na Furči a z ambulanciou na KVP, by to asi nebolo možné. Ak nie sú kamaráti a nerozoberajú prípady pri nejakej káve alebo na pive, samozrejme anonymne. Čiže naproti tomu tá umelá inteligencia dokáže zo získaných historických údajov spojiť všetky skúsenosti lekárov a ak by boli zadané na nejakej informatickej platforme alebo na nejakom webovom cloude, čo v dnešnej dobe výkonných počítačov pracujúci s množstvom dát nie je problém, tak by sme ich vedeli využívať reálne. Mm -hmm. no. Uh, Umelá inteligencia alebo artificial intelligence je určite jedna veľká téma ja som počul aj nedávno nejaké podcasty a, a tam sa bavili o tom, že má, má predsa len aj ten robot také svoje limity a ten človek je tam vždy nevyhnutný pretože ja neviem tam boli také príklady, že, že nejakým spôsobom robot uh, skúmal to, alebo si všímal to že či je človek čierny alebo biely, a už prisudzoval nejakú váhu tomu co, alebo Uh, nejak dokonca si všímal uh, v rohu niekde logo nemocnice a tým, že v jednej nemocnici boli ťažšie prípady a v druhej nemocnici boli ľahšie prípady, tak automaticky prisudzoval váhu aj možno, že nie tak problematickému, pro problematickému zdravotnému stavu, ale vyššiu váhu, že je tam pozor niečo, na základe toho, že pochádzal z tej nemocnice. Čiže to sú možno, že také limity toho robota a vždy tam je potrebný ten zásah toho lekára alebo odborníka, ktorý to vie aj zhodnotiť. Presne tak, ja a, som A vlastný. to je celé asi aj o tom, že vlastne kým to budeme implementovať do reality, do zdravotníctva, tak asi musíme prejsť nejakými fázami, kedy aj my sa budeme učiť, ako, ako ten stroj naučiť sa učiť. Tak, Nedá mi nespomenúť, ak s reakciou na to, čo ste povedali, citát Stevena Honkinca v takomto voľnom preklade, že vývoj umelej inteligencie by mohol byť najväčšou udalosťou v histórii ľudstva, ale môže byť aj poslednou, pokiaľ sa nenaučíme vyhnúť všetkým možným rizikám uh -huh. spojeným s tou umelou inteligenciou, lebo v súčasnosti keď ste spomínali tie roboty, tak robotické ruky vlastne neautonómne operujú pacientov, alebo umelá inteligencia slúži ako podporná diagnostika pri vyhodnocovaní histologických snímkov a pri určovaní... Um, pri určovaní typov onkologického ochorenia alebo vyhľadávajú sa nové aplikácie už existujúcich liekov na trhu, ktoré by sa mohli ponúknuť na konkrétny typ ochorení a tak by sa mohla pokračovať ďalej a ďalej. A je to samozrejme ale s ohľadom na vyspelu štátu. Iné to bude v Japonsku a iné asi u nás na Slovensku. No určite. Tak, ale, ale nedá sa opomenúť to, čo vy ste povedali, že tá umelá inteligencia nie je neomilná a ak jej poskytneme nesprávne alebo nekvalitné vstupné dáta alebo nesprávne tie triediace informácie, tak výsledok, ktorý nám poskytne, bude buď nepoužiteľný alebo zavádzajúci, ako ste povedali. A, a takisto by sme sa mali ako keby zamyslieť nad tou interpretáciou výsledkov umelej inteligencie v biomedicíne, lebo treba mať na pamäti, že je učenlivá, ale ak ju učíme, tak závisí od toho, aké dáta jej poskytneme a či budú využiteľné v praxi, ktoré tie aspekty existujúcej klinickej praxe ten systém posilní, alebo či bola umelá inteligencia trénovaná a validovaná na dostatočnom veľkom súbore dát. Uh -huh. A ten testovací súbor vlastne skupín, či bol znova dostatočne veľký, alebo my si musíme byť istí, že tréningové údaje sa zhodujú s tým, čo očakávame v tej reálnej klinickej Nepealíte. praxi. Lebo ak sa to nebude zhodovať, tak vlastne výsledok tej umelej inteligencie nebude použiteľný. Alebo, alebo či sme použili nejakú referenčnú štandardu pomocou, z čoho sme trénovali tú umelú inteligenciu alebo či či ten systém v rovnakom tom diagnostickom kontexte bol trénovaný a bol vyškolený, v akom sa potom bude aj ďalej používať. Čiže to sú všetky tie otázky, alebo všetky tie tie nuancy, na ktoré treba myslieť, ak človek formuje tú bioinformatickú pipeline, ktorú potrebuje potom ďalej využiť v tej diagnostickej personalizovanej medicíne. Mm -hmm. No určite to bude zaujímavá prezentácia. Budeme sa tešiť. Ďakujem pekne za informácie. Ak by mal niekto záujem, tak ja ešte pripomeniem, že túto prednášku docentky Rabajdovej si budete môcť pozrieť určite aj na stránke Slovakia Techu. Takže ako som spomínal tým, že už tento podcast vyjde pravdepodobne po tejto udalosti, tak už si to budete môcť pozrieť len zo záznamu. Tak ja myslím, že dnešný čas sme celkom akurátne naplnili a dozvedeli sme sa veľa nových vecí. Zase som sa niečo naučil, zase mi dalo mnoho vecí v istej súvislosti, takže som bohačí, ďakujem. Ja rovnako ďakujem a ku koncu by som chcela spomenúť, že stále tá úloha človeka je nenahraditeľná, aj keď umelá inteligencia sa bude v budúcnosti využívať a tak v súčasnosti ako aj v budúcnosti vlastne v tej biomedicíne a v tej diagnostike bude stále najdôležitejšia komunikácia medzi lekárom a pacientom a tá kooperácia tých diagnostických a vyšetrovacích zložiek, ktorú by malo završiť to kritické myslenie jedinca alebo lekára uh -huh. Uh -huh. Pri, tej, pri tom stanovení diagnózy. Čiže, čiže v podstate, aj keď náš startup sa venuje bioinformatickej analýze dát a využívame nástroje strojového učenia, tak nie som úplným fanúšikom tzv. Toho Google doktora. Jasné, jasné. No to, to by to... sme si mali uvedomiť. Ja, ja sa vždycky trošku obávam a niečo také povedať u lekára, lebo už tie situácie z internetu sú potom také, že bojím sa, že mi lekár niečo urobí už, keby som, keby som povedal, že viete čo, že som si zistil na Google. Ale párkrát som už mal pravdu, no zase... Áno, tak Do, je, je dobre byť, byť tak trošku zvane, informovaný, trošku áno, a o svojom zdravotnom stave a samozrejme o tých symptómoch, ale zase na druhej strane si musíme povedať, že ten Google toho praktického lekára a špecialistu nenahradí. Určite nie, určite nie, ani to neodporúčame v žiadnom prípade v tomto podcaste. Ďakujem Miroslava za váš čas a, a želáme veľa úspechov so startupom a Biomaj. Pekný. pekný deň aj